Ahojte, tu je Lucia z Klarstein týmu. Dnes by som vám rada predstavila náš zmrzlinovač Vanilla Sky s kompresorom od Klarsteinu. Takže zmrzlina už nebude len výsadou leta, ale môžete si ju spraviť kedykoľvek počas roka, keď na ňu dostanete chuť. Jednoducho, myslím si, že pre super posedenia s priateľmi alebo s rodinou, super vychytávka. A zmrzlinu máte hotovú v podstate už za 30-40 minút a keďže je zmrzlinovač s kompresorom, to znamená, že nemusíte jednotlivé suroviny predmrazovať. Takže poďme sa na to pozrieť a pripravíme si moju obľúbenú vanilkovú. Takže príprava zmrzliny je veľmi jednoduchá. Ja som si to takto predpripravila. V našom mixeri Herakles som si rozmixovala vanilkové mlieko s kryštálovým cukrom. Mám tu aj smotanu na šľahanie a trošku citrónovej kôry. Toto všetko v podstate len nalejeme a nasypeme do našej 2-litrovej nádoby. Zapneme prístroj a zmrzlina sa nám v priebehu 30-40 minút spraví. Takže možno by som len ukázala, je to takáto nádoba 2-litrová z nerezovej ocele. Sem to všetko nalejeme a zapneme. K baleniu je aj takáto praktická odmerka a taktiež takáto v podstate naberačka na kopčeky. Dobre, takže poďme sa do toho pustiť. Môžeme si to tam rovno aj všetko dať. Šup. A ešte pridáme citrónovú kôru. Takto len trošku, na vôňu a na chuť. Zatvoríme a v podstate ovládanie je veľmi jednoduché. Máme tu len takýto jednoduchý digitálny displej, 4 tlačítka, takže v podstate zmrzlinovač zapneme, nastavíme si časovač 40, 40 alebo 40 minút a v podstate len jedným tlačítkom zapneme. Zmrzlina sa nám začne robiť, môžeme vlastne postupne, ako sa nám zmrzlina robí, pridávať rôzne ďalšie suroviny podľa želania a uvidíme. Takže prešlo nám 40 minút a zmrzlinu máme hotovú. Ja si dovolím tvrdiť, že výsledok je naozaj super. Máme tu takto 2 litre super vanilkovej zmrzliny. Pozrite sa. Konzistencia naozaj super. Poďme ochutnávať. Máme tu takúto praktickú naberačku. Ja tu naberiem takto, šup. Doprajeme si. Myslím si, že naozaj super. Super vanilková zmrzlina. A čo je ešte lepšie, že sme si tam dali všetko, čo sme chceli podľa našej chuti a bez umelých nejakých prísad. Takže prírodná domáca zmrzlina. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.